Poď, dokonči to. Poď. Poď, pridaj. Stávať k ruke, ľahký sed a ideme. Poď, robíš kruh. Vonkajšiu drž a vnútornou to ohýbaj. Daj bič, keď ti nereaguje. Stávaj si ju cez holeň k ruke. Poď. A dáme pracovný, poď, výborne. Sem tam pekne ide, že? Ale nemá kondičku, to preto. Zrovnaj si koňa, teraz rovno. Zase postaviť k ruke a zrýchliť, poď. A predĺžiť krok. Trošku aktívnejšie. Ešte.